Zdravím vás KRL z blogu mamiphone.sk. Tak čo to tu dnes máme? Sme veľmi radi, že slovenská programátorská scéna iOS aplikácií rastie každým dňom a už dnes nájdeme na App Store slušné množstvo kúskov, ktoré nájdu svoje skutočné uplatnenie. Jednou z takýchto aplikácií sú aj e-faktúry. Mobilný tvorca faktúr na akýkoľvek tovar, ktorý umožní každému majiteľovi iPhoneu pripraviť faktúru doslova kdekoľvek a obratom ju zaslať odberateľovi vo formáte PDF. Aplikácia disponuje jednoduchým dizajnom užívateľského prostredia, ktorý však nie je až tak podstatný. O mnoho dôležitejšou je totižto samotná funkcia, ktorej prevedenie je vymyslené jednoducho a užívateľsky príjemne. Aplikácia umožňuje vytvoriť zoznam dodávateľov, rovnako ako zoznam odberateľov, z ktorých je možné náležitým spôsobom vyberať, definovať bližšie detaily faktúry a samotné položky, na ktoré je vystavená. Faktúru je po jej vytvorení možné uložiť, vytvoriť jej kópiu či odoslať na zadanú e-mailovú adresu. Nastavenia aplikácie ďalej ponúkajú možnosť výberu výšky DPH, rovnako ako množstvo doplnkových informácií uvedených vo faktúrach. E-faktúry sú zaujímavou slovenskou aplikáciou, ktorá môže podľa nás medzi skupinou podnikateľov nájsť solidné uplatnenie. Stojí 1,59 € a nájdete ju na App Store. Zdraví vás KRL.